Čaute. Ahojte. Vítame vás pri ďalšom unboxingu. Breaku. Teda Sanko to volá vždy break, ale teda ideme si predstaviť ďalšiu z plechoviek Magetax. Tentokrát bude trojka 2024-25. Po dlhšej dobe teda aj video pre fanúšikov tejto sérii. Máme tam teda 44 kariet, 4 limitky. Tieto zelené by si tam Sanko mal mať. Haaland. Áno, na to sa teším asi najviac. Pri trochu šťastia Samkomu možno aj niečo sa nám podarí nájsť. Ja vám ukážem, že ako sa to trvá. Už môžem? No ukáž. Toto chytíte. Tak, výborne. Trošku musíte silnejšie, ale ja som taký milý a nedám silnejšie. Ukážu to na videjko, hej, potom. Dobre, máme tam 3 balíky, alebo 4. To sú tie oci, čo sa začínajú tie. Dobre, to potom ukáž. Týmto začneme. To už vieme, čo tam bude. Tak dobre, tak ukáž. Samko najprv ukáže tie limitky teda. Ty už dáva do slíviku? Nie. Ukážeš ich dávaš na toho Haalanda, čo budeme vystavať, tak ukáž. Kto tam je teda? Na kamerku sa Guler. pozeraj, hej? Do? Haaland. Guler. Dobre. Tohto daj tam. Haalanda. A dej mi. A Tel. Dobre. No Haalanda môžeš dať na výstavku. No to je úplne jasné. On je... Keď si ho nezniečne, vieš? Tak opatrne. Tak to je čakší. Počkaj, ešte som ukázať tie limitky na kameru. To vlastne sú... Limitation time of shine. Pekné. Akorát vravím, že možno ja keby som bol výrobca, tak ich striedam tých hráčov tam, ale samozrejme niektorí si to kvôli tomu kúpia priamo. Prosím? Môže, ale na kameru prosím ťa, dobre? Nebojte sa. Nič sa nepoškodí. Juj. Začali sme asi dobrým hitom. Troška ďalej musíš ísť. To je Marmouš, Omar, Konaté. Zase si príliš blízko, vidíš? Nevidno ich kamierky. Máš krátke ruky. Tak. Dobre. Marko Kar. Neviem, aký Karneši. Dominik Sobolaj. Brans Mendes. Patrik Šik. Bayern. Leverkusen, Paríž, Danilo. To všetko base karty. Toto je Red Bull. Salzburg. Arsenal. Mudrik. Radovič. Kaj nejaký, neviem. Toto je teraz bývalý tréner. Bývalý tréner? Hej. Hej. Vibes, to je to na Vibes, keď ukáž, to je celkom dobrá karta. Tohto už mám. Giovanni van Bronckhorst. Dobre. Tohto už mám moci. Dobre. Triumf Kaka. Pekná kartička. Kaka, vieš? Áno. De Jong, Man of the Match, Signature Style. Platinum Pool, Limited Edition, dobrá kartička. Pomenej, hej. Už rýchlo prídeš. Dobre. Heritage. Son. Mario. Son, áno, blue verzia. Znak. Ale znak toto je už aký? Real Sociedad. Pozrite. Znak. Tottenham. Dobre. Aha. Dobre, počkaj, daj dáme si na výstavku, počkaj ešte chvíľočku. Tohto daj na výstavku. A daj ešte tú limitku, kde si ju mal. Kde ti zmizla tá limitka, nevieš? Tohto si daj. Tak. To ti dôležím do škatulky, hej? A tam bude tá najsladšia. A patria do slíviku, Samko, keď ich tam dávaš, vieš? Aj to je jedno. Lebo o kartičky sa treba starať. Ale ja nechcem sa stávať do nich. Oni sú iní hráči ako ja. Ja som ešte lepší. Ako oni dokopy. Čakaj si. Uvidíme za pár rokov. No. Dobre. Mal som ti tam ešte jedno miesto na takú pecku, tak poď. Tu ho Martinez. Vieš to je? Zase si blízko. Troška ďalej ručky. Tak. Tu ho Ronaldo. Dobre. Aj tu ho Ronaldo. González, Palma. Štrolístok. Arnold. Lorente. Openda. Red Bull. De Bruyne. McCain. McDonald. Dobre. Gusto. Cristiano Romero. Prečo tam nie je Ronaldo? Poď ďalej. Daj to.
Man of the match, Secret of Style, Vicario, Zola. Vini Junior. Rodri, Man of the match. Mappe. Tak to si nechám. Tak to si nechám. Ukáž to si dáme do píku, lebo to je tá limitka. Čierna. Takže mappe na limitce. To je podľa mňa asi kartička boxu, ktorý si mal, nevidím na to dobre už. Postarám sa ti, aby si mal v dobrom stave. Toto je čo samko? Heritage. Dobre. Čo to? Tu Heritage 2. A už ideme na klasické také modré Rangers. Olympic Lyons. Ferguson. To je všetko. Takže za mňa asi najväčší hit tohto bol Mbappé. Takže pekná kartička. Díky, majte sa, teda vidíme sa pri nejakom ďalšom unboxingu. Ahojte.